Marketing obedu, 30 stráviteľných minút do marketingu od týždenníka Týždeň a marketingovej agentúry Basta Digital. Victory Travel je druhá najväčšia cestovka z tých, ktoré sa orientujú na dobrodružno poznávacie zájazdy. Juraj Uvíra je jedným zo zakladateľov a spolumajiteľov Victory Travel a dodnes v nej pôsobí ako riaditeľ. Cestovné kancelárie boli počas posledného roka ťažko skúšané a kvôli takmer úplnému výpadku príjmov viaceré neprežili. Ľudia mohli počas pandémie a lockdownu cestovať len veľmi komplikovane. Teraz po uvoľnení opatrení by sme možno čakali, že budú ľudia z cestovania priam nadšení. No viacerí si na tento stav už zvykli, alebo sa cestovať boja. Čo musia urobiť cestovné kancelárie, aby znova oživili v ľuďoch cestovateľského ducha? Moje meno je Jan Laurenčík a sledujete reláciu Marketing obedu. Juraj, vítaj v relácii Marketing obedu. Ďakujem. Začnem takou otázkou, čo sa vôbec netýka cestovania, ale ty predtým, ako si vlastne založil cestovnú kanceláriu, si 10 rokov robil na rôznych strašne dôležito znejúcich IT pozíciách vo firmách ako IBM, Siemens alebo Samsung. Čo z toho ty dnes vlastne využívaš pri svojej práci? Máte nejaký brutálny informačný systém, alebo čo je to, čo si odniesol? Ja som niekoľko rokov robil manažera v IT a taký najdôležitejšia tá pozícia bola asi v Samsungu, kde sme mali vlastne 4000 zamestnancov a v SAP sme pokrývali všetky vnútropodnikové procesy ako celú tú škálu. Takže to boli celkom dobré skúsenosti, ale veľa z toho teraz dnes nevyužívam. Jedine ako tie manažerské skúsenosti na zájazdoch by som povedal, že tam som dosť využil. Čo sa týka informačného systému, tak máme vlastne teraz taký veľmi robustný web a snažíme sa o to, aby to bol náš jediný informačný systém. Sme mali šťastie na výber skvelých programátorov a myslím si, že teraz spolupráca teraz funguje a že chceme, aby to bol náš jediný informačný systém, ten náš web. Mhm, OK. Mohol by si povedať možno ešte niečo o tom, že prečo ten skok? Ja som čítal rozhovor s tebou v nejakom webe a čo bol vlastne ten dôvod, že IT a potom úplný obrat na život v Indonézii a cestovanie? Ako v prvom rade robil som pre azijskú firmu, korejskú firmu, tam sú tie pracovné štandardy také trochu iné a bolo úplne bežné, že pracujem cez víkendy a že jednoducho peniaze na účte síce rastli, ale nejako nebol čas na nič iné a tak som mal pocit, že život uteká pomedzi prsty a som mal potrebu nejaké také radikálnej zmeny. Som išiel študovať do Indonézie, indonéštinu a tam som nejako tak získal úplne iné návyky a prehodnotil nejak svoj život a mal som pocit, že už nie je možný návrat do nejakej kancelárie a že treba sa obzrieť po niečom inom. A kým som ešte bol na Slovensku a pripravoval sa vlastne na toto iné zamestnanie, tak ešte som získal job v IBM, kde som mal ešte home office a na starosti jeden tým v Singapúre a druhý v Spojených štátoch, čo bolo úplne skvelé zamestnanie, ale už som bol rozhodnutý ísť niekam inám. Najskôr som uvažoval nad tým, že by som možno spravil sám nejakú cestovku, lebo akože záležiť cestovku tým, že som veľa precestoval, mi prišlo také logické. Kamaráti Peter a Tibor, ktorí už mali rozbehnuté Victory Travel, to bolo tak okolo roku 2001, a nemali ale žiadne azijské itineráre, ktoré ja som mal hotové, tak sa dohodli, že by som prišiel a niečo ponúkol a toto zafungovalo, ľuďom sa to páčilo a im sa asi zdalo teda, že by som bol dobrou posilou tímu, takže som sa stal aj spolumajiteľom a vlastne sme za tom začali spolu makať. Mm-hmm. Tie zručnosti, ktoré si ty nadobudol ako manažer, tak ktoré z nich sa dajú využiť pri tom, keď niekoho sprevádzaš po krajine? Nechýbali ti nejaké, že by si bol nejaký akože typ ako animátor alebo niečo také, že ľudí dokáže zaujať? Ktoré z tých zručností si takto vedel využiť a ktoré si musel nadobudnúť ešte potom? No, musíš vedieť pracovať akože s týmom ľudí. Takže musíš dokázať, máš 20 ľudí niekde v Tibete a potrebuješ ich presvedčiť o tom, že to, čo robíme, je úplne to najlepšie a správne. Musíš vedieť im ich zorganizovať časovo, spraviť jednoducho si taký časový plán, aby ti vyšli. Ja som bol často prekvapený, že sme začali, ja neviem, mesačný zájazd a jak som si ho naplánoval v podstate ako naozaj, že do hodiny, tak po mesiaci som zistil, že všetko presne fungovalo tak, ako to bolo naplánované, že jednoducho toto boli podľa mňa veci, ktoré som využil, ktoré som sa naučil predtým. A špeciálne teda od Korejcov, pretože toto som ani dovtedy ja tiež nepoznal pre tých svojich predchádzajúcich zamestnaniach. Som bol programátor a tam to až tak nebolo potrebné. Takže neviem, takéto.
OK. Potom si teda hovoril, že si vstúpil do Victory Travel. Ja som myslel, že si to spolu zakladal, ale vzniklo to teda takto, tá vaša spolupráca. Dnes si jeden zo spolumajiteľov. Ako to vyzerá, keď začínaš získavať nejakých prvých klientov cestovnej kancelárie? Je to tak, že sú to skôr nejakí tvoji kamoši a známi, ktorí s tebou chcú cestovať? Alebo kde nájdeš takých tých prvých zákazníkov? Prví boli takíto kamaráti a kamaráti ich kamarátov. Prvé zájazdy boli také kamarátske a potom sa to rozširovalo hlavne teda na základe referencií, tak ako je to v podstate aj dnes najdôležitejšie sú referencie, akorát tedy ešte nefungovali na to také tie systémy, žiadne TripAdvisory alebo neviem čo, ale jednoducho ľudia si to medzi sebou rozprávali a keď zažili dobrú dovolenku s niekým a nebolo tedy ani tak veľký výber, že s kým by cestovali na takéto dovolenky, tak si prirodzene vyberali nás. Peter ten bol, študoval španielčinu a precestoval celú Južnú Ameriku, mal pripravené tie itineráre ako nikto iný a myslím si, že dodnes je to najväčší odborník na hispanské krajiny na Slovensku. Takže nebol to až taký problém presvedčiť ľudí, ktorí vedeli, že kam chcú ísť a že poznali jeho meno, že by mali cestovať s nami napríklad. Mm-hmm. Ty si už druhýkrát spomenul itineráre. Pre mňa som si nikdy neuvedomil, že to je vlastne asi tá podstatná hodnota niekoho, keď má nejakú cestovnú kanceláriu alebo nejakých ľudí sprevádza. Lebo asi si viem podľa nejakého bedekru pozrieť nejaké atrakcie, ale vlastne nejaký itinerár a možno, že nejaké poznanie toho, že kde sa oplatí zastaviť a mať tam nejaký kontakt v tej krajine alebo v nejakom konkrétnom meste, to je asi dosť veľká hodnota niekoho, nie? Že to týmto disponuje. No hej, no ja napríklad aj keď sa snažíme, lebo máme veľa žiadostí o to, aby niekto s nami pracoval, tak nikdy nevyberáme sprievodcov podľa toho, že neviem, že chce cestovať, tak to sa mi zdá, ako, že to nie je vôbec žiadna hodnota, ale musí to byť človek, ktorý pozná tú krajinu úplne dokonale a dokáže priniesť niečo nové, že naozaj pozná tie miesta a dokáže ešte nejaký mať aj cit pre to, že čo vlastne by mohlo byť pre ľudí zaujímavé, lebo dosť často takí tí backpackeri, ktorí niekam prídu, tak ako vyhodnocujú veci, ktoré sú zaujímavé pre nich, ako zaujímavé pre všetkých, ale to tak nemusí byť. Akože dosť často ten klient, ktorý ide s cestovným kancelárom, má úplne iné očakávania a toto je práve dôležité odhadnúť, aby ten človek mal, alebo aby si mal skupinu ľudí, ktorí dokážeš čo najväčšej miere, najväčšie percento ako pokryť ich nároky a očakávania, aby mali na konci dňa ako dobrý pocit. Mm-hmm. Prenesme sa do súčasnosti. Posledné mesiace, by som povedal, že je to vyše roka, nás tu proste trápia pandémia, lockdowny a tak ďalej. Cestovky tým trpeli ako proste z rôznych firiem ako jedný z najťažších. Čo ste všetko museli obetovať a urobiť, aby ste to prežili? Dosť veľa vlastne. Všetku tú prácu, ktorú sme vykonali za 20 rokov, tak to všetko vlastne padlo akože v jednom momente. Museli sme okamžite obmedziť všetky nevyhnutné, teda všetky náklady išli na minimum. Všetko, čo bolo nevyhnutné, tak sme vlastne zrušili. A s tým, že takéto obmedzenie a skromnosť musela nastať nielen ako v tom firemnom živote, ale aj v súkromnom a všetci, čo sme sa podielali na tej cestovke samozrejme. Našťastie sme dostali nejakú formu podpory aj od štátu. A vďaka tomu sa nám aj podarilo prežiť. Najprv sme zastavili všetky aktivity, ale hneď po chvíli sme si uvedomili, že vlastne napríklad tieto marketingové aktivity sa zastaviť nedajú. Že to je veľmi dôležité, aby sme stále ukazovali klientom, že tu sme, aby sme z nich živili tie spomienky, ktoré mali na to cestovanie, aby sme im ukázali, že v momente, keď sa začne cestovať, takže my tu budeme a sme tu pripravení byť pre nich a ponúknuť im ďalšie zážitky. Mm-hmm. S ktorým tvrdením súhlasíš, že ľudia začali mať strach cestovania a nechcú cestovať, alebo že ľudia sú teraz po uvoľnení lockdownu medzi nejakými dvoma vlnami úplne natešení z toho, že môžu cestovať? Ako tá prvá skupina ľudí tu ja nestretávam. Ja nevylučujem, že existuje, ale vlastne ku mne prichádzajú len ľudia, ktorí cestovať chcú. A tých je našťastie dosť veľa. A práve napríklad aj moje plány na toto leto svedčia o tom, že toto je deň, kedy som úplne náhodou na Slovensku. Naozaj teraz máme množstvo nadšených cestovateľov, ľudí, ktorí akože sú radi, že môžu znovu niekam vypadnúť. A skôr by som teda súhlasil s tým tvrdením číslo 2 z mojich skúseností. Jasné. Čiže z toho vyplýva, že vy ako cestovná kancelária ani nemusíte nič robiť na to, aby ste v ľuďoch nejakým spôsobom znovu oživili cestovateľského ducha? Že vlastne akože
stále je dosť tých ľudí, ktorí sami prídu a chcú cestovať. Nemusíte nikoho znova nejako učiť, že proste zdvihni zadok a poď niekam, neboj sa. Ako to robil, povedzme, pán Fellner, keď sa snažil ľudí ešte počas najvyššej pandémie nalákať na to, že nech cestujú? On mi nepripadá ako úplne ideálny prípad. A neviem, že čo si ty o tým myslíš z pohľadu marketingu. Ale snažili sme sa akože naozaj pracovať na tom, aby tí ľudia sa nebali, aby zistili, aby videli, že s nami je cestovanie bezpečné a že to je zodpovedné cestovať. Pretože môže byť akože cestovanie, ktoré nie je zodpovedné, ktoré môže byť v tejto dobe ako kontraproduktívne, ale potom sú krajiny, miesta, špeciálne keď ješ s ľuďmi, ktorí to poznajú, tak to môže byť bezpečné a jednoducho. Toto sme sa snažili zdôrazňovať. Čiže tak. Čiže nemusíte nič robiť inak teraz, akože nie. Akože stačí len ukázať, že je to OK. Takto, že ono neexistuje nejaký jeden prístup, ktorý by bol akože pandemický a nepandemický. Že počas pandémie by sme sa spravili nejak inak. Ale ona tá pandémia mala tiež rôzne fázy a v každej fáze sme museli niečo iné akcentovať. Akože zdôrazňovali sme iné hodnoty, ktoré má cestovanie. A úplne sme museli zmeniť kompletne itineráre. My nemáme moc dnes ani jeden zájazd taký rovnaký, ako bol pred 2 rokmi. Predtým bol taký dôraz, ľudia chceli cestovať vždy do viacerých krajín, kde by to mal byť ako kombinácia krajín. Dnes to skoro nie je možné a takých zájazdov je minimum a v podstate cestujeme vždy do jednej krajiny. Zmenil sa dĺžka zájazdov. Predtým ľudia radi cestovali na 10 až 14 dní, než tých 10 dní je maximum, pretože každý si chce byť istý, že keď odcestuje, tak sa aj vráti domov, že sa medzi tým nezmenia podmienky, teraz to všetko sa dynamicky rýchlo mení. A zmenilo sa to, že ľudia sa nehlasia na zájazdy mesiace dopredu, ako predtým, že si plánovali dovolenku, ale teraz jednoducho naozaj týždne, alebo dokonca aj dní predtým, pretože stále sú si není istí, či sa nezmenia nejaké podmienky. A napriek tomu, že garantujeme teda, že vrátime peniaze, keď sa niečo stane, tak stále to je tá neistota. Oni nevedia, že či budú môcť ísť práce, či sa im niečo zmení a podobne. Jasné. Takže toto všetko musíme v tej komunikácii brať ohľad na to. Pardon. Dám ti takú provokačnú otázku. Nebolo by od cestovných kancelárií spoločensky zodpovednejšie, keby ľuďom skôr hovorili, že je zodpovednejšie zostať doma na Slovensku? Ja s týmto výrokom nesúhlasím, takže to nemyslím, že by to bolo vhodné. Ja si myslím, ako som už spomenul, že cestovanie, keď je zodpovedné, tak je v poriadku. Mal som taký pocit, že v nejakých momentoch sme sa dostali do štádia, ako keby bolo dôležité, že prežiť náš život a nedostať COVID. A že keď nedostaneme COVID, tak sme vlastne vyhrali. Ale ako to sa mi nezdá, že by mohlo zostať dlhodobo zmyslom našich životov. Že teraz žijeme naše najlepšie roky a aj len tak ich premrhať nie je v poriadku. Myslím si, že tu bolo spravených množstvo veľmi takých opatrení, ktoré znevážili vlastne ich, boli chaotické a podobne. A myslím si, že cestovatelia boli obvinení ako jedný veľmi neprávom. A takisto myslíš, akože obvinený tým, že sa hovorí, že prišiel nejaký variant a že prišiel aj z tej a tej krajiny, z Indie alebo z kadiaľ, a že ako keby že za to všetko mohli vlastne tí ľudia, ktorí sa presúvajú, že to myslíš si, že bolo neprávom? Myslím si, že to bolo neprávom. Myslím, že to boli neprávom obvinení dovolenkári. Myslím si, že tých 12 tisíc obetí, ktoré sme my mali, takže nejakým spôsobom to, že potom bolo zakázané cestovanie na rekreáciu, nebolo ovplyvnené. Že to nemalo nejaký vplyv na pandemickú situáciu, že ten vírus tu jednoducho je. A to, že teraz sa sústredíme na dovolenkárov a zakážeme im cestovať, je len to, že tá vláda bola absolútne bezradná a potrebovali nájsť nejakého výnika a ukázať, že majú nejaké riešenie, ktoré ale si nemyslím, že v tej dobe zafungovalo. Alebo teda nebolo nejakým spôsobom podstatné a významné. No a súhlasím s tým, že keď sa obvinia dovolenkári a potom sa neobvinia ľudia, ktorí keď vidí, že nejakých takých akože bežných krčmách, aj v dobe, keď bolo všetko povinné, ako rúška a tak úplne bez problémov chodili bez rúšok a nezodpovedne a tak ďalej. Čiže my hlavne žijeme v nejakom priestore, vieš, my žijeme v Európe a pokiaľ celá Európa nemá rovnaké pravidlá, tak Slovensko ako úplne zbytočne zakáže cestovateľom, aby chodili na dovolenky, pretože pokiaľ Rakúšania môžu ísť na dovolenky a my môžeme ísť do Rakúska, tak to nedáva absolútne význam, že keď Rakúsko môže chodiť Rakúšania na Maledivy a my môžeme ísť do Rakúska, tak to, že my nemôžeme ísť na Maledivy, je vlastne úplne jedno. Mm-hmm. Nerozmýšľali ste v tých najťažších časoch, že by ste úplne zmenili zameranie a z nejakých dobrodružno poznávacích zájazdov po rôznych krajinách robiť toto napríklad len na Slovensku? Akože myšlienky som mal rôzne a aj sme skúšali rôzne takéto zájazdy, ako hneď prvé som vymyslel napríklad bicyklový trip, síce do Rakúska, ale to už bolo za hranice, ale
Ale boli takéto nápady, akože už som rozmýšľal na čelicu, som rozmýšľal aj na nejakou akademickou dráhou, ale našťastie stále bolo veľa tej práce, ktorú bolo treba spraviť. Ako som vravel, že prepisovali sme všetky itineráre a sme sa tak akože našli v tom, že ideme urobiť všetko lepšie, ako bolo predtým. A vlastne veci, na ktoré predtým nebol čas, tak teraz dokonalíme. Pretože konečne sme mali napríklad čas prepracovať kompletne ten už spomínaný web. Veďže počas toho, jak množstvo stále sme na zájazdoch, tak nie je veľmi čas sa tomu venovať. A aj tak sme našli tak znovu takú svoju identitu a nejaké, myslím si, že sa vieme teraz úplne lepšie ešte prezentovať ako pred pandémiou. A myslím, že to bol celkom dobre využitý čas. Jasné. Cestovné kancelárie už neviem koľko posledných mesiacov stále spomínajú nejaké COVID garancie. To znamená, že keď sa nakazím tesne pred zájazdom, tak asi mi vrátite peniaze. Alebo keby sa zmenila situácia v tej cieľovej krajine, tak takisto. Máte vymyslené procesy aj na takú situáciu, že sa nakazím priamo na tom zájazde a povedzme, že je tam skupina 20 ľudí a zrazu jeden je pozitívny? Ja som už vlastne 20 rokov pracujem v tejto cestovke a zažil som také veci na cestách, akože zosuvy pôdy v Nepále a povstanie v Tibete sme zažili. Ja som mal taký dosť ťažký priebeh malárie v Guatemale, kde som bol aj hospitalizovaný. A prešiel som si aj covidom, ktorý nemal taký veľmi ťažký priebeh. Takže som ako sa naučil zvládať veľmi niektoré náročné situácie. Čiže toto sú veci, ktoré my máme úplne veľmi zvládnuté a to, že niekto na zájazde trebárs by mohol dostať nejaký vírus, tak pre mňa nie je až taký problém a úplne viem presne, že akým spôsobom postupovať. Ja napríklad teraz na zájazde nosím testy, keď by som videl, že kdokoľvek len začne kýchať, tak okamžite ho otestujem. Samozrejme viem otestovať okamžite celú skupinu, viem okamžite izolovať ľudí, ktorí by mohli byť pozitívni. Máme pripravené v každej krajine nejaké hotely a miesta, kde by mohli ísť do karantény a tam úplne v kľude, bez stresu prežiť. Čiže toto nepovažujem až za taký problém, ktorý by nemal riešenie. OK. To znie tak, že ste na to naozaj pripravení. Victory Travel je zameraná na dobrodružno poznávacie zájazdy. Aký je o ne záujem, keď to porovnáš tento rok, táto sezóna, alebo neviem, toto leto, v porovnaní s tým minulým a v porovnaní s tým, keď sme o covide nič nepočuli ešte? Tak predtým bolo ten svet taký, že vlastne tá ponuka bola generovaná vlastne tým dopytom, ktorý bol. Čiže ľudia mali nejaký dopyt a ten generoval vlastne to, čo sme my im ponúkali. Kdežto teraz je to trochu naopak. Teraz vlastne my generujeme dopyt, pretože tá ponuka je obmedzená. My teraz nemôžeme ponúkať celú škálu zájazdov tak, ako sme boli zvyknutí. Čiže pred dvomi rokmi samozrejme cestovali sme do celého sveta. Máme zájazdy na všetky kontinenty, do každej krajiny takmer. A to sa zmenilo dnes. Minulý rok, teda keď sa ešte na to pýta, že 2 roky pred rokom a minulý, tak minulý rok sa takmer necestovalo, to bolo naozaj pár krajín, kam sa dalo ísť. Vyberali sme len tie úplne bezpečné zóny, len miesta, kde tie kvázi zelené krajiny, hej, ktoré neboli, kde neboli žiadna incidencia. Čiže nejaký COVID-u. Zanzibar alebo niečo také? Zanzibar sme napríklad tiež robili v čase, keď ešte bol bezpečný, ale chodili sme na miesta, ktoré neboli také turisticky preflaknuté, že sme boli na tých hoteloch takmer sami. My tie poznávačky, to je trošku iný spôsob zájazdu, vieš, ako nejaké také tie pobytové zájazdy, kde sa ľudia nahrnú na jedno stredisko a tam sú a turisti z celého sveta, treba aj teraz, keď robíme zájazdy, tak my robíme malé skupiny, čiže sme v malých dodávkach, vánoch po 8 ľudí, plus vodič a sprievodca teda a chodíme na miesta, to sa trochu zmenilo tiež presne tie itineráre, nechodíme na také miesta, kde sa turisti veľmi stretávajú, dávame viac hory, more, potápanie. A jednoducho to dobrodružstvo môže vyzerať, alebo aj vždy malo vyzerať tak, že tam má byť čo najmenej ľudí, niečo najviac. Takže napríklad mne sa nestalo ani raz, že by som doniesol domov niekoho pozitívneho. Mm-hmm. A teda ten záujem nie je nejaký, že by bol výpadok, ale že by bolo horšie? Ten záujem je, vrajme teraz my nevieme ponúkať také krajiny, ak sme ponúkali. My vlastne takmer vôbec neponúkame Južnú Ameriku, Áziu, Afriku. Teraz sme sa sústredili na krajiny, kde sa cestovať dá, kde je cestovanie bezpečné, čiže to sú viac menej európske krajiny. A pripravili sme také itineráre, ktoré predtým pre nás neboli ani typické. Hej. Ja neviem, máme zájazdy na Santorini, na Cyprus. Veľmi, veľmi sa dobre teraz darí Islandu, pretože ten máme podľa mňa momentálne najlepší na slovenskom trhu, ako pomer kvalita a cena, tam je úplne neuveriteľný. A pozrieme, a ten Island fakt akože dokonale poznáme, tam chodíme už dlhé roky a tí ľudia to jednoducho asi
vedia alebo sa to tam dopočuli a tam ten záujem je veľký a to máme to stále plné. A tvoje očakávanie smerom k ďalším mesiacom je, že leto bude v pohode a potom budete znova opravovať web alebo tak? No, dúfam, že nie. Ja stále tak ako sledujeme tú situáciu a musíme byť stále, ako mám pripravený v šuflíku niekoľko itinerárov, ktoré okamžite zverejníme hneď, ak sa zmení napríklad pandemická situácia. My máme už teraz plné zájazdy napríklad, ja neviem, na Bali. Ja som na Bali študoval, Bali poznám úplne dokonale, viem ho predať inak, ako treba, lebo je to tiež taká turistická destinácia, keby si povedal, že tam nemusíš ani s cestovkou. Ale jednoducho, keby si tam išiel so mnou, tak to uvidíš úplne inak a dnes my máme už plno veľa termínov, len tých nevieme ešte zasadiť do toho správneho času. Čiže v momente, keď sa to Bali otvorí, my tam vieme okamžite odcestovať so skupinami ľudí. Samozrejme, keď si doladíme to, že kedy môžu oni. A takto akože máme pripravených viacero krajín, kde dúfam, že okamžite budeme vedieť vycestovať, ako to situácia dovolí. Buď keď sa tie krajiny otvoria, alebo niektoré neprijmajú ešte, Austrália, Nový Zéland, alebo potom nás tam neprijmajú, alebo prijmajú. Jasné. Dôležitou súčasťou marketingovej komunikácie je produkt. Ty tu už si, neviem, 10-krát povedal slovo itinerár. Ja to do tej otázky zapojím. Ako ten produkt, to sa pre vás asi rovná nejaký zájazd, alebo nejaký proste nejaký zájazd. Ako dlho vzniká tá príprava? Čo všetko musíte urobiť, aby ste pripravili tento itinerár, ako keby? Musíš tam napríklad dopredu ty ísť? Keby teraz si, neviem, v ktorej krajine si nebol, hej, povedzme, že neviem, nejaká Grónsko, tak teraz by si musel najprv tam ísť, si to tam obehať, alebo ako to celé vlastne vzniká? No, ako my máme pripravený vlastne zájazdy naozaj skoro do celého sveta, takže nie sú také úplne neznáme miesta, ktoré by sme nevedeli. Čiže tento postup je taký, že asi najskôr dôkladne naštudujem tú destináciu, ak sa rozhodne pre nejakú destináciu, ktorú nemáme. Teraz ma nenapadne rovno aká, ale nejaká XXX. Máte? Máme Madagaskar, hej. OK. Máme veľmi dobre pripravený Madagaskar. Máme sprievodcu, ktorý tam žil niekoľko rokov a neustále tam chodí a týmto pozdravujem. Ale takže najprv si naštudujeme ten itinerár. No, na nete alebo nejaký Bedeker? Alebo... Na nete, ale tak to už vieš. Akože už teraz, keď si ti povieme tebe tiež možno nejaké krajiny, tak už budeš vedieť rýchlo si spomenúť možno na nejaké veci, ktoré by si tam chcel vidieť. A sú také veci, ktoré nemôžeš vynechať. Čiže to už máš tak v hlave, že čo nemôžeš vynechať. Už si pozriem si letecké spojenia, pozriem si nejaké typy hotelov. Potom zvyčajne tam niekto vycestuje, buď tam možno niekoho máme, alebo tam vycestujeme a idem to pozrieť, že ako to funguje. Sú aj krajiny, napríklad budem hovoriť teraz o tomto čase, konkrétne ktorom žijeme. Hej, máme pripravenú dokonale Južnú Ameriku. Peťo kolega Koutný, ten bol mnohokrát Južnú Ameriku poznajú dokonale, napriek tomu teraz Kostariku ideme ponúknuť znova. Ale nevedeli sme presne, ako to funguje v tejto pandemickej situácii, čiže ako vyzerajú tie hotely konkrétne, či sú pripravené ako z hľadiska bezpečnosti, ako tam vyzerá doprava, ako vyzerajú reštaurácie, či sú otvorené alebo nie, kam všade sa dá ísť pozrieť. Čiže išiel tam Marci, celý ten itinerár obehol, všetko pozisťoval, vybral konkrétne hotely, dopravcov, ktorí by boli vhodní a jednoducho teraz to ponúkame už dokonale pripravené. Mm-hmm. To znie komplikovanie, že tam musí takto dopredu ísť. Kde čerpáte inšpiráciu, lebo krajín na svete je veľa, že o ktoré krajiny ľudia majú záujem pri cestovaní? Máte k tomu nejaké dáta, alebo sledujete nejaké zahraničné cestovné kancelárie, alebo ako toto funguje? To je taký nejaký taký zvláštna vec, že to naozaj funguje a že to je takéto voľny, ktoré musíme sledovať. Tak nie, že množstvo influencerov, instagramerov a toto stále musíme sledovať, všetky tie travel blogy a fóra, vidíme, ako sa vyvíja nejaký záujem u našich klientov. My sa neustále robíme ankety na každom zájazde, že kam by mali ľudia chuť cestovať ďalej. A niekedy my sami sme podľa mňa tí influenceri, ktorí rozhodujú o tom, kam ľudia budú chcieť ísť na budúce. Čiže keď ja budem dostatočne zdôrazňovať nejakú destináciu, tak si myslím, že máme vplyv na to, že aby tam ľudia chceli cestovať. Čiže aj my sami toto robíme, ale jednoducho sledujeme situáciu vo svete a podľa toho sa zariadíme. Sú roky napríklad boli, kedy bola populárna India, kedy sme jej dali 10 zájazdov do Indie a ďalší rok nebol ani jeden, ale všetci tí ľudia chceli ísť do Číny. A ono to tak nejakým spôsobom súvisí a dalo sa vytušiť, že z tej Indie sa presunú na tú Čínu trebárs. Uh-huh. Spomínal si, že keď nebolo čo robiť, že ste vylepšovali web a ste nejak vytvorili nejakú, akože, alebo zadefinovali nejakú identitu,
Ako dôležitý je pre cestovnú kanceláriu online marketing? Ešte dnes chodí vôbec niekto fyzicky do cestovnej kancelárie, ako to bývalo kedysi? No, my sme ako také pomerne progresívna cestovná kancelária. My sme boli, myslím, prvá cestovná kancelária, ktorá sme boli výhradne od začiatku, a to je fakt 20 rokov dozadu, fungovali na princípoch e-shopu. Čiže my sme mali kanceláriu vždy len pre veľmi tých konzervatívnych klientov a zájazdy sme predávali viac menej od začiatku, pardon, online. Takže ten význam ako fyzickej kancelárie stále je, stále sa nájde niekoľko ľudí, hej, rôzne starší ľudia, niektorí ľudia sa chcú naozaj osobne stretnúť a porozprávať o tom, ale pri osobnom kontakte ani nemáš niekedy čas ako dať všetky tie otázky, ktoré chceš vedieť. Čiže chcú sa stretnúť s tebou alebo nejakým pracovníkom, čo tam sedí? S sprievodcom, alebo akože niekedy sa si ľudia vyžiadajú vyslovene sprievodcu, niekedy im stačí kdokoľvek z kancelárie, len napríklad ako chcú vidieť, ako vyzerá tá kancelária. Niektorí ľudia jednoducho stále nie sú úplne takí dôverčiví, počujú nové meno, stále sme pre niekoho možno nová cestovka, neviem. Ľudia, ktorí boli zvyknutí predtým chodiť na pobytové zájazdy a zrazu sa rozhodnú ísť na poznávačku, tak možno chcú sa stretnúť osobne konkrétne s človekom, ktorý to robí, aby ich potom presvedčil, že je to dobre tam ísť. A dosť často starší ľudia, ktorí nemajú jednoducho také počítačové zručnosti, tak prídu a v kancelárii chcú všetko si zaplatiť. Stále sú ľudia, ktorí radšej používajú cash trebárs. Mm-hmm. A prevažuje teda pri objednávkach ten online spôsob objednania, alebo máte nejaký katalóg, ktorý distribuujete? To je 99,9% je online. Katalóg sme distribuovali až do covidu. To bola podľa mňa dôležité mať katalóg, mať peknú ako grafickú prezentáciu. Bol to súčasť našej identity a stále sme ale to vylepšovali. Ale bol, ale už nie je teda? Momentálne nie je, pretože momentálne my nevieme, akože čo bude vyzerať, ako bude vyzerať ďalší rok. Teraz sa to nedá spoľahnúť. To prostredie je také, aké je. A ja neviem momentálne naplánovať zájazdy na budúci rok, pretože nevieme, ktoré krajiny to budú, čiže nedalo by to význam. Teraz treba sledovať náš web a náš web je náš plnohodnotný katalóg samozrejme. Ale to ani nesúvisí s počítačovými zručnosťami. Mnoho ľudí si jednoducho rádi pozerajú knižku, časopis, vyberajú si fotky, listujú v tom, majú to celý rok niekde v obývačke. A kvôli tomu to má význam vydávať tlačený katalóg a určite sa k tomu vrátime, keď to bude možné. Čiže vrátite, je to stále dôležitý marketingový kanál? Myslím si, že je. Myslím si, že tak, že ľudia radi čítajú. Ako majú v rukách nejaký materiál, neviem, ako to máš ty napríklad, ale niekto nezaspáva s mobilom, ale radšej si pozrie knižku alebo, ja neviem, časopis. Mm-hmm. Ako ešte, okrem teda, vravel si, že ste robili ten katalóg, teraz ho je ťažké robiť, ale vrátite sa k tomu. Aké iné spôsoby používate na komunikáciu s tými minulými zákazníkmi, ktorých určite nespočetne veľa za tie roky? Je to e-mail, alebo je to nejaký iný spôsob? Tak newsletter máme, pravidelne dávame. A teraz máme na tom webe spravené také tie užívateľské konta, človek sa dostane do takého svojho prostredia, kde vidí všetky zájazdy, na ktorých bol. Chceme to úplne, aby to bolo úplne vymakané naozaj, že si budú môcť pozrieť fotky na zájazdoch, na ktorých boli, kde nájdú inšpirácie, ktoré budú rovno im to generovať ten systém, že keď bol tam a tam, tak vám odporúčame ešte toto a chceme ich vlastne učiť byť takými cestovateľmi a niekým navrhovať také cestovateľské plány, ktoré by mohli mať do budúcnosti, že keď, ja neviem, bol v krajine XYZ, tak by sa mu tam hodilo ešte ďalšia nejaká. Mm-hmm. Ktorá to logicky na to nadväzuje. To znie to pomaly, ako keby si chcel zapojiť do toho nejakú umelú inteligenciu. Ale ja by som ti tak kontroloval týmto, že keď s tými ľuďmi tráviš v nejakej krajine, povedzme na Islande tých 10 dní, tak predpokladám, že sa tam vytvorí nejaký vzťah, možno s niektorými si aj rozumieš a ostávate možno potom nejakým spôsobom v kontakte. Nestáva sa aj niečo také, že ti niekto napíše z tých minulých klientov: ahoj Juraj, odporúč mi, kam by som mal ísť, že sám ti napíše, nech mu vybereš nejaký výlet? To sa stáva veľakrát. Ako stáva sa také, že ľudia, ktorí či už so mnou alebo s nejakým iným sprievodcom sú, tak povedia, že na budúce chcem ísť s tebou a je mi to jedno kam. Že jednoducho mal pocit, že to bola tam tá dobrá atmosféra, lebo ako prečo cestuješ cestovkou, preto, lebo tam je dobrá, sa vytvorí partia ľudí, ktorá ako naozaj, že to sám nezažiješ, že to nie sú zájazdy organizované nejaké pobytové, kde je masa ľudí, ktorým sa chceš vyhýbať, ale naozaj sme kamaráti, je to partia 8 ľudí, alebo možno 14 na niektorých zájazdoch, podľa toho, či ideme autami alebo nie. A jednoducho tam sa vytvárajú často také priateľstva, ktoré potom pretrvajú a potom tí ľudia sa dohodujú, kde by chceli ísť ďalej, buď medzi sebou, alebo priamo s tým sprievodcom, alebo si nechajú odo mňa odporúčiť. Vytvárame si hneď na každom zájazde teraz skupiny
na sociálnych sieťach, kde si zdieľame fotografie, komunikujeme. Už pred zájazdom to začína, čiže už pred zájazdom sa nejakým spôsobom spoznáme. Potom počas zájazdu to je a ešte dlho, dlho po zájazde. Čiže ja mám teraz také tie skupiny, ktoré fungujú už, neviem, 2-3 roky po skončení zájazdu a ľudia tam stále píšu, posielajú fotografie, dohodujú sa, kde by sa mohli stretnúť a podobne. Mm-hmm. Nestalo sa niekedy, že tam je niekto, kto tam nezapadne do tej partie a že musíš trpieť celý čas? Ale stáva, hej. Ale práve, že to je výhoda, že keď máš takýchto jednotlivcov, tak väčšinou ich tá väčšina akože dokáže nejakým spôsobom, že tú negatívnu energiu pohltiť alebo nejakým spôsobom zmanipulovať, pracovať a že nakoniec to vždy dobre vypáli. Ako už tí ľudia, ktorí niekam idú, ja neviem, keď ľudia spolu na Island, tak už majú niečo spoločné, už tam je nejaký taký background, že niečo chcú vidieť, povedzme, majú radi prírodu, nejakú, nevadí možno trošku chladnejšie podnebie, nepotrebujú ešte tak teplo a už tieto spoločné veci akože sú dosť na to, aby potom to tam vytvorila možno nejaká pohoda. Mm-hmm. Z mojej skúsenosti z takého skupinového cestovania niekedy sa stáva, že každý chce robiť niečo iné. Majú tí tvoji klienti na tom zájazde nejakú možnosť ovplyvniť, čo sa deje? Alebo proste máš itinerár a pracoval si v azijskej firme, tak si takto to bude? Alebo môžu oni povedať, že teraz by ich sa chceli nadrbať, alebo radšej sa chcú kúpať, alebo niečo také? To sú také tie manažerské schopnosti. Akože nesnažím sa, akože to nerobím už dávno, také tie demokratické veci, že chceli by ste toto, alebo spýtať sa nevedaj, čo by chceli, lebo to je úplne nezmysel. To každý by chcel niečo iné a každý, kto by povedal názor a hneď by som, keby som ho nesplnil, tak by už bol sa cítil ukrivdený. Čiže keby ja im sa skôr snažím dať nejaké alternatívy, ktoré viem, že sú splniteľné a prezentujem ich tak, aby mali oni pocit, že to bol ich výber v konečnom dôsledku, alebo možno to až dokonca navrhli. A jednoducho, nie je to fixné. Hej, teraz sa snažím, alebo už dlhšie to máme tak, že to nemáme tak, že ideme z pamiatky na pamiatku a bežíme a spotený skončíme na konci dňa, ale tam naozaj máme priestor na to, že OK, ideme na kavu, dáme si ešte jednu, porozprávame sa, aby to malo taký naozaj akože návdych dovolenky, aby sme to videli čo najviac, ale nie zhone, aby to bolo jednoducho hlavne príjemné. Mm-hmm. Dosť veľkú časť roka asi trávíš na cestách, ale zároveň si vo Victory Travel jeden zo spolumajiteľov a riaditeľ. Aké všetky povinnosti ti ostanú, keď si na tom zájazde? Čo všetko tam musíš robiť? Okrem toho teda, že ako aj ostatní účastníci zájazdu, tak cestuješ celý deň, tak čo potom večer vyťahneš notebook a riešiš, pozrieš sa na účet a riešiš faktúry, alebo ako to funguje? To faktúry rieši naša vedúca kancelárie, ale riešim veľmi veľa vecí. Jasné, že hneď prvé otvorím notebook, ale to nie je, že počas... Ale aj počas zájazdu idem na obed, tak jednoducho kdekoľvek sa dá, tak kontrolujem veci, ako fungujú, ako sa hlásia ľudia, na ktoré zájazdy, komunikujem s kanceláriou, sledujem, ako nám funguje marketing, ako sú jednotlivé kampane úspešné, komunikáciu, stále vždy si pozriem každý deň mail a pozriem všetky dôležité maily od klientov, či boli vybavené a podobne. Takže akože to je na zájazdoch to bolo dosť často také brutálne, že... Mm-hmm. Musíš aj fotiť, aby ste mali čo dávať na Facebook, alebo... No, to už som taký akože úplne pošahaný Instagramer, že už naozaj, keď chodím svetom, aj keď idem sám, tak už sa pozerám na to z takého pohľadu, že nie, že to som si uvedomil, že tú deformáciu, že nepozerám sa, že či to je pekné, ale že či to je dobré ako storka, je to dobré, je to takto storka, to takto to spravím, takto to natočím a vlastne všetko vidím ako nejakú možnosť propagácie, alebo pohľadu klienta, že či to je zaujímavé ukázať im alebo nie, zaradiť to, alebo v prípade vyhodiť to z itineráru a podobne. Mm-hmm. Zažiješ niekedy počas roka ty nejaký zájazd, ktorý si si akože sám vybral a nejdeš tam s klientami? Deje sa to? Alebo že keď už cestuješ, tak to je proste robota pre teba, že buď robíš si nejaký itinerár, alebo máš normálny zájazd? Snažím sa stále, aby som mal aj nejaké také cestovanie akože mimo toho, ale ako mimo cestovky, ale neviem si pomôcť, aby som to potom nevyužil aj cestovky. On sa to nedá úplne vynechať, zmeniť. Hej. Akože ja aj keď mám niekde cestujem na zájazd, tak dosť často tam zostanem potom ešte nejakých pár dní a snažím sa pozrieť si miesta, ktoré som predtým trebárs nevidel, alebo som tam dlho nebol, alebo ktoré pre klientov mohli by byť nezaujímavé, ale vždy to spracovávam z pohľadu, že či to je zaujímavé potom neskôr ešte aj pre cestovku, či by sa to dalo nejakým spôsobom využiť. Mm-hmm. Vedel by si ty urobiť takýto zájazd aj po Slovensku? Máš to tak pochodené, že keby som teraz povedal, že
mám tu nejakých cudzincov a chceli by na Slovensku mať super dobrodružný zájazd, tak máš takýto itinerár vytvorený aj u nás? Ako, podľa mňa to není dôležité, aby si všetko vedel hneď ty spraviť, ale aby si poznal správnych ľudí, ktorí to dokážu spraviť. A myslím, že mám jednu takú sprievodkyňu a kamarátku, ktorou sme toto presne išli spraviť, že zájazd po Slovensku a spravila úplne geniálny itinerár, ale zatiaľ sme ho nezaradili do ponuky, ale vieme to spraviť. Ale ja osobne nie. Keď sa pýtaš na to, že či mám takto pochodené Slovensko, tak nie. Mm-hmm. Nie je to otravné, keď chodíš stále na tie isté miesta? Že už si bol koľkokrát si bol na Islande napríklad? To ani nie, že koľkokrát, veľakrát a dlho hlavne, akože celkovo, keď sa to naráta, tak to bolo ako veľa času, to je tak, akože koľkokrát si v Bratislave, že tu si jednoducho, tak aj tam som už skoro, hej, na Bali, žil pol na pol, ale to sú také presne miesta, ktoré mám rád, ktoré mi vôbec mi nevadí, akože vyšlapať si nejaký kopec viackrát, Reykjavík je podľa mňa úžasné mesto, plno ich skvelých klubov a dobrej hudby a som tam vždy rád. Jednoducho by mi tam nevadilo žiť niekoľko mesiacov v kuse. Nevadí mi to ukazovať to turistom a sympatickým ľuďom, ktorí zdieľajú treba z moje nadšenie. Nevadí mi byť na takýchto miestach. Čo ma akože, čo mi naozaj neprekážalo vždy, tak to sú také tie turistom preflaknuté miesta, hej. Že keď som išiel už niekde na Angkor Wat alebo ja neviem, Kráľovský palác v Bangkoku, tak sa idem zblázniť, lebo to je sú jednoducho davy turistov, ale toto nemôžeš jednoducho vynechať, lebo to je presne tá vec, ktorú každý chce vidieť a každý si myslí, že tam musí ísť a to musí byť tam, ale to je pre mňa ubíjajúce, hej, že keď som bol v obklopení tisícov čínskych turistov a musel som dávať pri 40 stupňových teplotách výklady, ktoré som už mal také nacvičené, že to bolo tak automaticky len išlo zo mňa. Nenosíš niekedy ten dážnik v ruke, aby ťa skupina spoznala v dáve? Zastávku nosím niekedy, hej. Keď pre iných... Zastávku? Neviem, kde je dĺžeň, radšej sa neviem pokúšať o to. Keď pre iných ľudí je vlastne akože... je to cestovanie, je akože to, čo riešia mimo práce, že ten oddych, tak čo je to pre teba, keď vlastne pre teba to cestovanie je samotná práca? Ty keď oddychuješ, tak čo, sedíš doma alebo čo robíš? No teraz som sa naučil tak si lepšie oddychnúť počas tejto covidu a som zistil, že hrozne mám rád bicykel, že chodím veľa na bicykel, sám si AirPody a dokážem tráviť akože hodiny na ceste a to je pre mňa úplne fantastický relax. A stále je to cestovanie a okrem, neviem, ja napríklad rád pracujem, mne to chýbalo, ja som sa necítil dobre, keď som nemal tú prácu, ja nechcem ani dostávať peniaze, ja chcem akože peniaze zarábať, ja chcem pracovať normálne, baví vyrábať itineráre. Je to možno nejaká forma akože mojej osobnosti, že mám rád, keď ľudia ocenia tvoju prácu a to, že si zodpovedný za iných ľudí dovolenku, je tiež akože celkom príjemné. Takže keď vidím, že sa vracajú domov spokojní, tak je to pre mňa také zadozučenie, že sa cítim dobre pri tom. Nemám potom potrebu ani nejak veľmi oddychovať. Kedy si bol, ten bike, to sa mi páči, kedy si bol naposledy ty na takej dovolenke, takej tej klasickej, že nie že klasickej, ale takej tej typickej slovenskej, že napríklad v Chorvátsku na pláži, alebo na Balatone, alebo v niečom takom, čo proste kam ide bežný Slovák možno. Ja si ani nemyslím, že sú také destinácie, ktoré boli ako keby že smiešné, že ísť do Chorvátska. Podľa mňa Chorvátku sa dá zažiť úplne akože super dovolenka. No súhlasím, ja tam rád chodím, ale že myslím taká tá typická, že nejaký proste že zadar alebo čo. Tak akože bol som minulý rok v Rovín, dokonca dvakrát, lebo jednoducho som zobral syna s jeho kamarátom a išli sme na 5 dní, ale tiež sme si zobrali bicykle a prenali si tam nejaké Airbnb a pobehali tam tie pláže. Ale bola to taká typická plážová dovolenka. Keď idem so synom, jednoducho s deťmi, tak to bolo vždy také, že klasická rodinná dovolenka. No, ale s kamarátmi takto chodili na Sardiniu, ale už som nebol dlhšie. V podstate, keď sa dalo, tak tým, že napríklad syn sa narodil tiež v Indonézii na Bali, tak sme sa snažili tráviť ten čas tam vždy. Takže tam, a tam je to vždy tak trochu neštandardné iné. Jasné. No, musím ti povedať, že ja som si toto leto akože ani som si povedal, že však keď nikam nepôjdem, nič sa nestane, ale že z toho rozhovoru s tebou som taký, že by som hneď niekam išiel. Tak ďakujem ti, že si ma tak namotivoval. Bolo to veľmi príjemný rozhovor. Ja sa tu každého človeka pýtam, kto tu je na konci, že tým, že sa tá relácia volá marketing obedu, čiže čo si dneska dáš na obed? Teraz som trávil akože fakt, že týždeň na Islande a budúci týždeň tam idem znova a tam talejem len ryby, akože fúre talejem ryby, takže viem určite, že čo si nedám, ale čo si dám ešte, asi poviem na menučku tu do takého mojho obľúbeného vegánskeho bistra v centre. Super, to znie dobre. Ďakujem Juraj veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja za pozvanie.
Pekný deň.